Čaute bajkeri, testujeme elektrobicykel Cube Stereo Hybrid 144 HPC SLX Evo 800. Tento elektrobicykel disponuje zdvihmi 150 mm vpredu, 140 mm vzadu, má obe 29-palcové kolesa, takže nie je to mulet, to sa netýka veľkosti S, kedy sú kolesa 27,5. My však testujeme veľkosť L. Čím je tento e-bike špecifický, je v podstate jeho systém, je to Bosch, ale disponuje aj ABS systémom na prednej brzde a takisto automatickým radením. Teda radenie je aj manuálne a automatické, to si viete vybrať a prispôsobiť. Cena tohto e-bajku je 5899 € a poďme sa pozrieť na jeho komponenty a ďalšie detaily. E-bike Cube Stereo Hybrid 144 HPC SLX Evo 800 disponuje karbonovým rámom, respektíve predný trojuholník je vyrobený z karbónu C62, zadná stavba je potom hliníková. Tento rám má káble vedené vnútrom, do rámu vstupujú cez hlavové zloženie, takže kokpit pôsobí čistejšie. Takisto tento rám disponuje niekoľkými ochrannými prvkami. Je to napríklad chránič teda zadnej stavby pod reťazou, takisto je to chránič spodnej rámovej trúbky. Čo sa týka motora, tak je tu špecifikovaný Bosch Performance Line CX s maximálnym krútiacim momentom 100 Nm a výkonom 750 W. Energiu dodáva batéria Bosch PowerTube s kapacitou 800 Wh. V hornej rámovej trúbke sa nachádza pekný integrovaný veľký displej Bosch Kiox 400C a v podstate bike viete ovládať aj prostredníctvom ďalkového ovládania Bosch Mini Remote, ktoré sa nachádza na riadidlách. Detaily o geometrii tohto elektrobicykla vidíte v priloženej tabuľke a my sa poďme pozrieť na to, aké komponenty sú na ňom osadené. O odpruženie sa stará značka Fox, konkrétne vpredu je to Fox 36 Float Performance so zdvihom 150 mm, zadný zdvih 140 mm obsluhuje Fox Float Performance. Pohon pozostáva z nasledujúcich komponentov, je to prehadzovač Shimano XT Di2 s 12-rýchlostnou kazetou s rozsahom 10 až 51 zubov. Vpredu sa nachádzajú kľúky Acid Mountain Bike Hybrid s prevodníkom, ktorý má 34 zubov. Brzdný výkon dodávajú brzdy Shimano Deore XT s veľkými 203 mm kotúčmi. Kolesa sú Newman Performance 30 a sú na nich obuté plášte Continental Cryptotal. Ostatné komponenty ako sedlo, teleskopická sedlovka, gripy, riaditka, predstavec pochádzajú z dielne výrobcu Cube. Nás bude najviac zaujímať, ako bicykel jazdí. Chceme sa pozrieť na to, ako funguje ABS-ko, chceme zistiť, ako funguje automatické radenie, tak poďme na traily. Tak, máme odjazdené. Tento bike som jazdil vo viacerých lokalitách, teda aj v rôznych podmienkach. Čo sa týka nejakého posedu, geometrie, za mňa veľmi pohodlné, dobre zvolené, posed je príjemný, šliape do kopca sa na tom vynikajúco. Samozrejme ťažíte z toho motora bošackého, ktorý je perfektný, prirodzený pocit, sila. Tie režimy sú dobre vyvážené, viete si ich aj doladiť v aplikácii, keď je to potrebné. Akože čo sa týka šliapania, tak za mňa super. Čo sa týka zjazdu, tak nie je to vyslovene elektrobicykel orientovaný na zjazdy, je to skôr taký e-bike na celodenné výlety. Vďaka veľkej kapacite batérie má naozaj že
dlhý dojazd, viete s tým pri rozumnom využívaní tých režimov viete našliapať aj 2000 metrov výškových, povedzme. Takže hovorím, nie je to vyslovene zjazdovo orientovaný e-bike. To odprúženie funguje trošku tvrdšie. Ja si myslím, že mohlo byť vyladené o niečo viac, mohlo byť také maslovejšie, hlavne teda zadná časť. Ale inak naozaj, že veľmi príjemný bike, zvláda skoky, zvláda ťažší terén, v strminách sa necíti nejako zle, takisto aj na tých skokoch je sebavedomý, do vzduchu ide rád a necítil som sa tam s ním nejako vyslovene zle. Čo sa týka tých feature, ktoré sme spomínali, to ABS-ko je taká vychytávka, akože myslím si, že skúsení jazdci to až tak nevyužijú, neocenia. To sa ukázalo aj v mojom prípade, napríklad dnes som to ABS-ko aktivoval 4-krát, z toho asi 2-krát to bolo pri dobrzďovaní na konci trailu, 2-krát to bolo počas trailu a vtedy som si hovoril, že že mám problém, že chcel som, aby mi to brzdilo viac, ale v podstate to bola tá aktivácia ABS-ka, ktoré zabraňuje tomu, aby sa predné koleso dostalo do šmiku. Takže hovorím, toto využijú si myslím skôr menej skúsení jazdci, ktorí to brzdenie až tak nemajú v prstoch a stlačajú brzdy veľmi silno. Čo sa týka toho ABS-ka, tak spomínal som, že sme to jazdili v rôznych podmienkach a ja si myslím, že naozaj najväčšie využitie to má za blata, snehu, na štrku, kedy to ABS-ko vás naozaj podporuje, zabraňuje ustreľovaniu toho predného kolesa a cítite sa na tom bicykli oveľa istejšie. Čo sa týka automatického radenia, tak to automatické radenie funguje správne. Čo však ono nevie, je to, či je pred vami kopec, alebo ak idete do strmého kopca, tak chcete už mať zaradený ten rýchlostný stupeň a toto automatické radenie dokáže. Osvedčil sa mi režim M+, to máte v podstate manuálne radenie, ale dokáže si to radiť aj samo. To je napríklad dobré, keď idete z kopca, máte pred sebou nejaký dlhý zjazd a chcete mať na začiatku na rovinke prehodené, tak vtedy ten bike to vie správne zaradiť. Takže tieto dve funkcie za mňa nájdu si svoje publikum, povedal by som. No a čo sa týka komponentov, tak v podstate odpruženie fungovalo správne, tam nie je čo vytknúť, v podstate Foxy sú overená klasika a robia to, čo majú. Takisto brzdy, Shimano, hovorím, to ABS-ko vie prekvapiť, ale v podstate s brzdami nebol nejaký zásadný problém, takisto s radením a ja si myslím, že Cube stále ide tým smerom, že ponúka kvalitné veci, dobré bajky za priateľnú sumu. Takých na trhu veľa nie je, takže tento Stereo Hybrid 144 stojí 5899 € a ja si myslím, že je hodný tých peňazí.